Gašpar, pre mňa tak, aká vás čaká práca, zrejme náročná? Tak v prvom rade je to asi veľká zodpovednosť. Ja vnímam, koľko preferenčných hlasov som dostal od Slovákov a chcel by som povedať aj v tomto rozhovore, že budem sa snažiť plniť nielen ako osoba, ale aj za politickú stranu Smer tie sľuby, ktoré sme v predvolebnom období dávali. No je to potom taká zmes očakávaní, že ako ten parlament vlastne bude konštruktívny, pretože z toho, čo som dnes videl, tam rozhodne budú trecie plochy a je len otázka, či budeme vedieť byť argumentačný, slušný, korektný, alebo invektívny a emočný. Tie rokovania ešte prebiehajú, ale napríklad pani prezidentka, ktorá sa stretáva s predstaviteľmi strán, rokuje s nimi, včera mala také vyhlásenie v televízii, alebo to bola to akože kvázi diskusná debata, kde sa vyjadrovala k jednotlivým kandidátom, ten áno, ten nie, ten je obvinený, ale napríklad v prípade Roberta Kaliňaka to obvinenie bolo zrušené. Ako vnímate takéto jej vyjadrenia? Tak pani prezidentka už tradične má dvojaký meter na svojich občanov, pretože vôbec jej nevadilo, že vo funkciách, významných funkciách v policajnom zbore sú obvinení policajti, ktorí sú obvinení práve z toho, že zneužívali svoju právomoc a nikdy sa kriticky k týmto osobám ani len nevyjadrila, naopak jej verejné vyjadrenia boli len na ich ochranu. Takže vnímam to tak, že používa dvojaký meter. Bude to zaujímavé sledovať, ako bude postupovať, pretože nám občania dali a niektorým skutočne silný mandát. Robert Kaliňák dostal predsa vyše 260 000 hlasov, takže je na mieste otázka, že v princípe, ak platí prezumpcia neviny, tak pani prezidentka by mala rozhodovať tak, ako je podľa mňa prikazuje ústava. Ale dá sa očakávať, že tie komplikácie tu budú. Ona to pravdepodobne trošku predznamenala tými vyjadreniami cez víkend. Nebude ťažké dostať právny štát späť na chodničky právneho štátu materiálneho? Tak myslím si, že pokiaľ dôjde k zostaveniu koalície a budeme vo vláde, tak je tam dosť odborníkov aj v samotnom Smere, aj v Hlase, ale myslím si, že aj v SNS, veď nakoniec sa kandidoval a dostal do parlamentu aj bývalý generál policajný pán Ivan Ševčík, že vieme všetci prispieť tým odborným pohľadom na niektoré otázky, ktoré dnes narúšajú ten právny štát. Ja pevne verím, že keď sa vytvorí koalícia, kde bude Smer, že pristúpime a otvorene a pomenujeme všetky tie veci, ktoré je potrebné napraviť a riešiť. Bude vašou ambíciou, respektíve ambíciou Smeru zastabilizovať tú základňu v policajnom zbore? No rozhodne sa musí, ako jeden z prvých krokov, samozrejme okrem nelegálnej migrácie, riešiť aj stabilizácia personálna, pretože idú rôzne poplašné správy o tom, že koľko ľudí si dávalo žiadosti a to až do civilu. Teraz nehovorím samozrejme skupinke Čurilovcov, ale hovorím aj o bežných policajtoch, ktorí začali porovnávať napríklad svoje platové náležitosti s profesionálnymi vojakmi a podobne, alebo s predavačmi v Lidli. Takže chápem ich frustráciu z toho, že sú niekde na chvoste toho pohľadu a tej pozornosti štátu, takže bude treba otvoriť veľa otázok pre tú stabilizáciu. Ako vnímate, že zrazu sa dá zostaviť kontroly na hraniciach a predtým sa to nedalo? Toto je veľmi dobrý a typický príklad toho, ako funguje práve progresívne Slovensko a akým spôsobom pokračuje v tom džiháde proti Smeru. Posledné vyjadrenia aj pána Šimečku o tom, že tu nastane nejaký rozvrat a antidemokracia a podobné, keď bude sa Smer vo vláde. To sú presne tie isté nezmysly, ako keď Hamran hovoril, že hranice nevieme strážiť, lebo na to nemáme kapacitu. Takže presne, fakt dobrý príklad toho, zrazu to ide. Zrazu sú ľudia, ktorí hovoria, že úplne v pohode už cestné prechody fungujú a že všetky tie opatrenia, o ktorých Smer hovoril v predvolebnom období, sa dali naplniť. Mňa len prekvapuje taká tá vlažná reakcia ešte stále úradníckého premiéra Odora, ktorý povedal, že to aj tak na veci nič nerieši, lebo že sa nestrážia európske hranice, to je síce pekné, ale mal by mu ležať v prvom rade na srdci život a to, čo sa tu deje na Slovensku a Slovákov, takže nejak tak by vyzerala vláda progresívneho Slovenska. Dostal som takú otázku, čo od nej možno očakávať, alebo od vlády, v ktorej by bol Smer, tak som začal tým, že budeme riešiť určite nelegálnu migráciu, budeme riešiť také nezmysly, ako je gender ideológia a iné na našich školách, budeme riešiť hlavne ekonomické otázky života občanov Slovenska, lebo tie sú veľmi urgentné, nechcem všetky rozoberať, ale
ale ten, to poradie tých dôležitostí tu je, vieme o nich a myslím si, že je len otázka toho, či sa vysklada tá koalícia so Smerom alebo nie. Lebo už aj Bratislava vyhlásila núdzový stav kvôli migrantom, takže zrejme aj tu si to už všimol, primátor Val. No je to nepochybné. Dochádza k tomu, o čom sme hovorili, začínajú sa zhoršovať poveternostné podmienky. Nedávny prípad z poľskej hranice je krásnym dôkazom toho, čo sme hovorili, pretože prevádzač v tom našom prípade to bol samozrejme viac menej taxikár, lebo všetci tí migranti, ktorých viezol, mali papier od slovenskej polície. Ho konštatoval, že cez poľskú hranicu neprejde, takže ich vyložil a povedal, nech vás nájde niekto iný, kto si vás niekde odvezie, ale kladiem otázku, kam? Češi chránia svoju hranicu, Rakúšania chránia svoju hranicu a dokonca aj do Maďarska je cesta zarúbaná. To znamená, nastáva to, čo, na čo upozorňujeme, že aj o tých ľudí, boli to aj ženy, aj deti, sa bude treba postarať. Nie na deň, na dva. Bude to zrejme na dlhšie obdobie, bude to niečo stáť a treba povedať, kde tí ľudia teda budú ubytovaní a ďalšie okolo nich náležitosti, zdravotný systém, starostlivosť, takže toto nám zanecháva ako dedičstvo progresívne Slovensko. Vy ste dnes dostali poverenie ako poslanec Národnej rady, spolu s vami aj pán Jaroslav Spíšiak, s ktorým ste niekedy robili na policajnom prezídiu. Dokonca, pokiaľ si pamätám, podpisoval vašu výpoveď. Nie sú to paradoxy života? No sú, to sú veľké paradoxy života. Ja som opäť dnes už dostal otázku, či budeme vedieť spolu komunikovať, tak my sa určite nebijeme, nehádame, ani si vulgárne nenadávame, ale hneď hovorím, že máme veľmi rozdielne názory na niektoré otázky, ktoré už v predvolebnom období zaznievali. Ja mám úplne iný názor na riešenie nelegálnej migrácie, ja neviem, trestnej činnosti drog, ale aj iných okolností súvisiacich s vnútornou bezpečnosťou. Takže ja môžem za seba povedať, diskusia bude argumentačná, korektná, slušná a môže... Možno aj burlivá. Aj burlivá, ale v medziach toho, čo očakávajú všetci, aby sme v parlamente zaviedli. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj veľmi pekne.